Výborný prejav na pôde Europarlamentu zaznel z úst europoslanca zo Smeru Ľuboša Blahu. Ako uviedol Blaha. V Európskom parlamente som jasne vyhlásil, že Ukrajina nepatrí do Európskej únie. Zelenský sa voči Slovensku a Maďarsku správa ako mafiánsky gangster. Hovoril som o nemorálnosti Európskej únie, ktorá nevie odsúdiť ani len americkú vojnu v Iráne či vraždu malých dievčat. Bláha vo svojom prejave doslova hovorí: nalejme si čistého vína. Ukrajina nepatrí do Európskej únie. Nie Ukrajina, ktorej diktátor Zelenský sa vyhráža maďarskému premiérovi Orbánovi ako nejaký mafiánsky gangster. Nie Ukrajina, ktorá kriminálne blokuje ropu a plyn pre Slovensko a Maďarsko. A ja som šokovaný, že Brusel sa nedokáže plnou váhou zastať svojich členských štátov a že nedokáže upratať toho arogantného cirkusanta z Kieva. Som šokovaný z toho, ako Európska únia stratila morálny kompas. Nedokážete odsúdiť ani len americkú a izraelskú agresiu v Iráne. Je vám jedno, že Američania povraždili 165 malých dievčat. Je vám jedno, že Američania sa snažia vyhľadovať Kubu. Bol som teraz 10 dní na Kube a videl som strašné dôsledky americkej zločineckej blokády. Ako môžete byť ticho, pani Kalasová? Ako sa môžete pozrieť do zrkadla, pani Lejenová? Je choré, že Európska únia dnes skáče, ako pískajú dvaja najväčší gaunery 21. storočia. Netanjahu a Zelenský. Hanba vám. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.